bratia a sestry, vítam vás i túto nedeľu a na úvod nášho zhromaždenia budeme spievať pieseň číslo 5. Na oslavu nášho pána spievame pieseň číslo 5, Teba Bože, Otca vekov. Staňme, prosím vás, vyprosíme si Bože požehnanie. Náš nebeský Oče, ďakujeme ti, Pánu Ježiši Kristu, že môžeme tu dnes byť. My prosíme, Pane, a modlíme sa a voláme k tebe, aby sme sa
tu s tebou stretli, aby si ty pôsobil medzi nami. Požehnaj tých, ktorí budú slúžiť Hospodine. A prosíme i za tých, ktorí nie sú medzi nami, aby si bol s nimi, ochraňoval ich, Pane, a potešoval. Ďakujeme ti, Oče nebeský, že so všetkým môžeme k tebe prichádzať a očakávať na tvoje požehnanie. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry, milí priatelia, a teraz by som prosil brata Drážka k úvodu k modlitbám a slovu. Zaujímavé. Potrebujem asi väčší pult. A ja vám prajem dobré ráno. Pane, tak veľmi ti ďakujem za to, že ty si tu prítomný. A tvoja prítomnosť je úžasná. Bože, chválime ťa za všetko, čo si spravil pre človeka. Si tak úžasný. A tvoja láska je tak nádherná. Prosím, Pane, aby sme pocítili aj dnes tvoju lásku. Amen. Dobrý je náš Pán, spievajte, dobrý je náš Pán, každý zakričí. Dobrý je náš Pán. Dobrý je náš Pán. Spívajte, dobrý je náš Pán. Každý zakričí. Dobrý je náš Pán. Vítaj Pána Pánov. Pána Pánov, sláv kráľa kráľov, yeah. Víťaz Júdu mocný je náš Pán. Vítaj Pána Pánov, sláv kráľa kráľov. Spívajtež dobrý je náš Pán, každý zakričí. Dobrý je náš Pán. Dobrý je náš Pán. Haleluja. Dá sa mi, že len mňa počuť. To asi ten mikrofon. Aleluja. Dobrý je náš Pán. Budeme čítať Matúš, 5. kapitola, 43 a 48. Počuli ste, že bolo povedané, milovať bude svojho bližného a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú. Aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Veď On dáva slnku vychádzať nad zlých i dobrých a posiela dáž na spravodlivých i nespravodlivých.
Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? Vari to nerobia aj mýtnici? Vari to nerobia aj nekresťania? A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte? Nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Ako je to v dnešnej dobe? Obmedzujeme svoju lásku len na ľudí, svojho okolia, svoju rodinu, svojich priateľov. A dokonca máme špeciálne svoje meranie na to, kto nám je sympatický, kto nám je milý. Je to tak? Ale tu sa hovorí o niečom inom. Milovať druhých znamená chcieť to najlepšie pre každého. Bez uprednostňovania osôb. Len toto je nezištná láska. Som tak veľmi rád, život s tebou som už skúsil, tak ti spievam pieseň chvál. Poznať teba vždy som túžil, Pane, Pane, som tak veľmi rád. Život s tebou som už skúsil, tak ti spievam pieseň chvál. Poznať teba vždy som túžil. Z nebies zostúpil si k nám, tak ti spievam pieseň. Čo znamená milovať druhých, ukázal nám Pán Ježiš skrze celý svoj život i smrť. On vedel dobre, že zmierenie potrebujeme my, ľudia. Zmierenie s Bohom. A že v tomto nám bráni náš hriech. On jasne odmietol pokrytectvo. Ježiš bol bez hriechu. A preto bol jeho život pre ľudí úžasným zrkadlom. A presne skrze tohto tento život mohli vidieť ľudia
Božiu lásku. Dnes mnoho ľudí odmieta Ježiša. A rovnako tak aj pravdu, ktorú hovoril. V Jánovi v 8. kapitole 42-45. Keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma, lebo ja som z Boha vyšiel a od Neho prichádzam. Neprišiel som sám od seba, ale On ma poslal. Ale ja hovorím pravdu a preto mi neveríte. Z toho vyplýva milovať Ježišovou láskou znamená hovoriť druhým pravdu. Okolo neho, teda okolo pána Ježiša, seděl zástup. Marek 32-35. Povedali mu, vonku ťa hľadá tvoja matka, tvoji bratia a tvoje sestry. A on im odvetil, kto je moja matka a moji bratia? Rozhliadol sa po nich,
co sedeli okolo neho a povedal: Hľa, moja matka a moji bratia, lebo kto plní Božiu vôľu, je môj brat i moja sestra i moja matka. Len tí, ktorí chcú milovať Boha ako zdroj lásky a byť ním naplňovaní, budú schopní chcieť lásku dávať jeden druhému. Je úžasné to poznať. V pravej biblickej cirkvi každý žije láskou, ktorú dáva Boh. Jeden druhému slúži celým svojim životom a tiež si necháva slúžiť. To je láska, ktorá ľudí spája. Nie je človekom vytvorená hierarchia alebo nejaká organizácia. Ak láska kresťanov vychladne, prestane byť cirkev cirkvou. Ak sa však kresťania navzájom milujú, potom cirkev rastie a dozrieva. Spievaj Pánovi, spievaj celá zem, lebo jeho den našich chvál. Spievaj Pánovi, spievaj celá zem, celá zem veľké veci učinil pre svoj ľud. Spievaj Pánovi, spievaj jemu, celá zem veľké veci učinil pre svoj ľud. Lebo je Pánov Pán, Pánov Pán a kráľov kráľ, celá zem, lebo jeho den našich chvál. Spievaj Pánovi, spievaj celá zem, lebo jeho den našich chvál. Spievaj Pánovi, spievaj jemu celá zem veľké veci. Lebo je Pánov Pán a kráľov kráľ na veky vekov. V Jánovi 15. kapitoli 12 a 14. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom. Ako som ja miloval vás, nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte to, čo vám prikazujem. Tí, ktorí Ježiša milujú, budú zdieľať svoje životy.
Toto je jádrom učenia a svedectvom života veriacich v celom Novom zákone. V Jánovi 13:34-35 zase čítame: Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Aby ste sa vy navzájom milovali. Tak, ako som ja miloval vás. A teraz, podľa toho spoznajú všetci, že ste mojimi učeníkmi, ak budete sa navzájom milovať. Je veľmi málo ľudí, ktorí by takto chceli žiť. Božia láska sa nepáči každému človekovi. Viete, individualizmus, sobectvo, konzumný život. A toto je aj v náboženskom prostredí. A často. To neprospieva k tomuto. Keď nie sú ľudia pripravení zdieľať život v láske, nie sú učeníkmi Ježiša. Tak to hovorí Božie slovo. Z toho vyplýva, láska je prikázanie. A Pán Ježiš nedal prikázania také, ktoré sa nedajú splniť. Bez Božej lásky je náš život prázdny a bez zmyslu. Ktorú musia mať kresťania voči sebe. A takto môžu byť konečne a skutočne svetlom sveta a ukázať, že Ježiš ich vyslobodzuje od hriechu a pôsobí v nich silou, ktorú svet, ani ten náboženský, nepozná.
a nemôže napodobniť. Prvý list Jánov 3:18-19. A tým budem končiť. Deti moje, nemilujte len slovom a jazykom, ale skutkom a pravdou. Podľa toho poznáme, že sme z pravdy a upokojíme si pred ním srdce. Bolo to také roztrhané a tak ja to nakoniec zhrniem. Poprvé, Ježiš nám prikázal milovať každého. Ježiš nám prikázal milovať každého. Po druhé, milovať Ježišovou láskou znamená hovoriť druhým pravdu. Zopakujem. Milovať Ježišovou láskou znamená hovoriť druhým pravdu. Po tretie, láska je prikázanie. A po štvrté, Božia láska funguje iba v cirkvi. Môžeme povstáť teraz a môžeme sa modliť.
Môj Boh, vyvyšujeme ťa. Si úžasný vo svojej láske. Nemenný. Ty nepridáš, ani neuberieš. Tvoja láska je absolútne čistá. Pane, tak potrebujeme to precítiť a prežiť úplne. Prosím, zapal nás do Tvojej lásky, aby si sa mohol chváliť nami, Pane, pred celým tým zlým svetom. Taktiež sa pripájam v modlitbe, ktorá bola pred chvíľou vyslaná. Pane, Ty si liečiteľ, uzdravovateľ. Tvoje meno Ježiš je nad všetky mená. Pane, prosím, aby si obnovil vieru v nás. Že keď budeme prosiť za čokoľvek v Tvojom mene, stane sa. Pane, aj túto chvíľu teraz prosíme o uzdravenie našej sestry. Ty sa osláv. Pridaj nám vieru, aby sme tomu dokázali uveriť, že je to pravda, lebo Ty si pravda. No tak túžime žiť v Tvojej pravde, drahý Ježiš. Amen. Zhrám. Tak by som vás chcel ešte raz všetkých privítať, milí bratia a sestry, u nás v našom zhromaždení. Je to dobrá vec, že ste prišli pod Božie slovo a ja sa radujem, že i mne Pán Boh dáva možnosť, že som tu a môžem otvoriť Božie slovo. Biblia hovorí, že Dávid sa potešoval v Božom slove. Viete, čo je úžasné, že Boh má vždycky to posledné slovo. Nech ja aj neviem akokoľvek zle, pamätajte na to, že Boh má posledné slovo. A Biblia nám celú dobu hovorí, že musíme kráčať vierou. Vierou sme tu, vierou kráčame a vierou očakávame na veci, ktoré Pán Boh môže zmeniť. A tak sa teším, že som tu a prosím o Božie požehnanie pre vás všetkých, aj pre mňa. Je tu teraz čas na oznámy, ak má niekto nejaké pozdravy. Pozdravy, začneme s pozdravmi. Pozdrav z Remudskej Lehoty. Ďakujeme, vítame vás medzi nami. Myslím, že si vás pamätáme, keď brat Alois bol medzi nami. Tak sme radi, alebo niekedy, inokedy. Ale známa tvár, známe tváre, tak vítame vás medzi nami. S oznamou len toľko, že na budúci týždeň, na budúcu nedelu, čiže od dnes o týždeň, budeme mať výročnú zborovú hodinu. Tak sa na to pripravte psychicky, duchovne, duševne, aj fyzicky, lebo budeme tu po zhromaždení možno trošku dlhšie, nie trošku, ale dlhšie. Takže po zhromaždení budeme mať výročnú zborovú hodinu. Ak Pán dá, stretneme sa zase vo štvrtok na Biblickej o 6. večer na tomto mieste a potom o týždeň zase zhromaždenie 9.30 v nedeľu. Teším sa, ako vravím a stále opakujem, ale naozaj sa z toho teším. Celý týždeň, brat Ráško mi tak pripomenul moje začiatky v Amerike, bratia, sestry. Keď som ešte nevedel anglicky dobre, a predsa som bol požiadaný, aby som slúžil. Tak som slúžil presne ako brat Dráško dneska.
urobil jsem nějaké zamyslení před písňou a potom jsem vyzval manželku a vyšla zpívat. A potom zase zamyslení před písňou v angličtině a Ivet zpívala. A takto jsme sloužili zboru. No, od toho ubehlo veľa vody už a život se zmenil. Pán Boh požehnává a požehná. Celý týždeň, bratia, sestry, mám na mysli jednu pieseň, kterou jsem zase jako potom, čo jsem uveril Pána Ježíša Krista, tak jsem se pozbuzoval tým, že jsem viděl veriacích ľudí, že jsou verní. Ďakujeme i bratovi Drážku, že nám pripomenul o láske. Víte, čo je úžasné? Kresťan, máme veľa bolestí, máme veľa jaziev na tele, ale Boh dáva silu odpúšťať. A keď som celý týždeň tak rozmýšľal, tak ma napadla jedna pieseň, ktorá mi bola pripomenutá počas týchto chvál, ktoré sme tu akoby mali. A to bola pieseň, ktorú prišli raz z Banskej Bystrice a povedali, spievali túto pieseň. Nechcem v kúte stáť. Nechcem v kúte stáť, do neba sa smutne dívať, dary stále brať, perlu pritom v rukách skrývať. Poznáte to pieseň? Nechcem v kúte stáť. Tuto do kúta si staňte. Staňte si do kúta. Nech nie. Do kúta si staň, kto nechce byť viditeľný. To hovorí, nechcem v kúte stáť. Nechcem sa do neba smutne dívať. To je hrozné, koľko veriacich sa smutne dívať do neba. Áno, bratia, sestry, my sme premožení fyzicky. Bolestiami, trápeniami, všetkým, čo príde na nás. A smutne sa dívame do neba. Aj dneska máme dôvod smutne sa dívať do neba. Lenže iba Pán Boh pozná budúcnosť a On má posledné slovo a my musíme vo viere kráčať ďalej. On to všetko napraví, uzdraví, požehná. Nechcem v kúte stáť, do neba sa smutne dívať. Dary stále brať? Brat mi to dal, umilil. Ja len chcem, aby ste boli milí, všetci milí, láskaví. Dary, dajte mi dary. Dary je aj láskavosť, ale dary aj pravda, sme počuli. V pravde, pravda vyslobodzuje. Nechcem v kúte stáť, do neba sa sputne dívať. Dary stále brať, perlu pritom v rukách skrývať. Perlu spasenia, perlu Pána Ježiša Krista, perlu, ktorá je tá vzácna, perla, ktorá už je niečo. Nechcem v kúte stáť. A tak by som, Dražku som povedal, aby neodchádzal, musím ešte raz spievať. Ak vám Pán Boh dal hlas, tak nestláčaj tú perlu vo svojich dlaniach. Mám pocit, že sa bojíme jeden druhého, aby sme sa nadýchli a začali spievať. Nechcem v kúte stáť, do neba sa smutne dívať, dary stále brať. Perlu pritom v rukách skrývať. Dary brať, veď mám dar. Ak máte dar, ja som tak počúval, tak mnohí máte dar hlasu, hudby. Tak otvorte tie svoje ústa, otvorte tie svoje srdce a ideme spievať na Božiu oslavu. Na Božiu oslavu, pretože jedna vec je jasná, že Satan je otec lži, klamstva. A on urobí dosť dôvodov na to, aby sme nespievali. Tak Dražko povedal, že má ešte jednu pieseň. Je to pieseň, ktorú poznáme všetci? Či je to... Ja to nepoznám. Tak by som ťa prosil o prvú pieseň, čo si spieval. Ľubo, nájdeš tú prvú? Budeme spievať túto pieseň Dobrý je náš Pán. A ak si prežil spasenie Pánu Ježiši Kristu, tak máš večný dôvod spievať Dobrý je náš Pán. Tak Dražko, poved nás a potom sa už ponoríme do Božieho slova. Dobrý je náš Pán, zpívaj tiež dobrý je náš Pán.
Oče, Pánu Ježiši Kristu, prichádzame pre Teba a ďakujeme Ti za nový deň, nový počiatok, novú vieru, novú nádej. Ty si dobrý Boh. Chválime Ťa a chceme Ťa osláviť dnes i teraz, túto chvíľu. Vyprosujeme Tvoje pôsobenie Ducha Svätého medzi nami, aby slobodne prechádzal medzi nami, pôsobil na naše srdcia, uviedol nás do Tvojej pravdy a posilňoval nás, Hospodine. Ďakujeme Ti za to v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Môžete sa posadiť, milí bratia a sestry. Milí bratia a sestry, ak pozrime sa spolu do Božieho slova, Evanjelium Lukáša 24. kapitola, kde budeme čítať od 36. verša. Prepáčte mi, Matúš. To bude Matúš. Matúš 28. kapitola. Matúš 28. kapitola od 11. verša. Čítame po 15. verš. Prosím vás, zostaňte sedieť. Zostaňte sedieť a sústreďte sa na to, čo tam čítame. V mene Pána Ježiša Krista. A keď oni išli, tuhľa niektorí z tej stráže prišli do mesta a zvestovali najvyšším kňazom všetko, čo sa stalo. A oni sa sišli so staršími a poradiať sa dali vojakom hodne peňazí. A riekli, povedzte, že jeho učeníci prišli v noci a ukradli ho, keď sme my spali. A keby sa to dopočulo u vladára, my ho prehovoríme a vás urobíme bezstarostných. A oni vzali peniaze a urobili, ako boli poučení. A tá reč je rozhlásená u Židov až do dnešného dňa. Minule sme hovorili o tom, že Pán Ježiš Kristus, keď dokonal svoje dielo na kríži, tak vykríkol hlasom, dokonané je. Spasenie je dokonané, nedá sa už nič pridať. Spasenie je dokonané. A dnes sme si čítali o tom, že do sveta vyšla správa. Povedzte, že jeho učeníci prišli v noci a ukradli ho, keď sme my spali. Zvláštne však, bratia a sestry. A ja by som sa tak chcel nad týmto zamyslieť.
Ako je dôležité, v čomu veríme. Ako je dôležité, bratia, sestry, vedieť rozsudzovať. Predstavte si, že tu na idú Mária a ostatné ženy idú do hrobu, idú na hrob. Pán Ježiš tam je, bol ukrižovaný. Teraz si predstavte, že všetci ho vidia, že je ukrižovaný, že je prebodnutý, idú ho pochovať, zaviazali, obviazali ho, ako to bolo zvykom. Tiež ho pomastili, obviazali, dali ho do hrobu, videli, že je v hrobe. A odišli. A učeníci odišli. Ženy odišli. A niekto si tu pamätá, že tretieho dňa povedal, že má stať z mŕtvych. Oni to neprežili, oni to tomu neuverili, títo farizeji a zákonníci. Oni len lepšie počúvali, než kto? Než bratia a sestry. Lepšie počúvali Božie slovo, lepšie počúvali, čo Ježiš povedal, než tí, ktorí s Ježišom chodili. A tak, bratia a sestry, čítame, že v 27. verši čítame: a druhého dňa, ktorý nasledujete po dni pripravovania, zišli sa najvyšší kňazi a farizejovia k Pilátovi a hovorili: Pane, rozpamätali sme sa, že ten zvodca povedal, keď ešte žil, po troch dňoch stanem. Rozkáž tedy bezpečne strážiť hrob až do tretieho dňa, aby snáď neprišli jeho učeníci v noci a neukradli ho a nepovedali ľudu: vstal z mŕtvych, a bude posledný blúd horší ako prvý. A Pilát im povedal: máte stráž, idte, strážte, ako viete. A oni odišli a zapečatiac kameň obsadili dobre hrob strážnymi. Milí bratia a sestry, čomu ideme veriť? Ako budeme veciam veriť? Prvom je napísané v Biblii, že Satan je otec klamstva. Máme to v Evanjeliu Jána 8. kapitole 44. verši. On je otec klamstva. A teraz si predstavte, Pán Ježiš Kristus stane z mŕtvych. Pán Ježiš Kristus je živý. A teraz je správa všade okolo po Jeruzaleme, že ho učeníci ukradli. Tak to je vrchol, nie? Pán Ježiš Kristus sa mohol predsa poriadne nahnevať. Ja som stal z mŕtvych a oni mi berú moju slávu. Oče nebeský, otec, toľko som si vytrpel. Vylial som svoju krv na kríži, aby ľudia počuli, že spasenie prišlo. Zakričal som presne, ako to malo byť. Dokonané je. A presne, ako to je. Spasenie je. Je to pravda, oče, ja som za nich zomrel. Nie ste prekvapení, že otec nič nerobí? Vyšla fáma po celém Izraeli, po celom Jeruzaleme, že vraj ho ukradli. Nedotýka sa vás, keď niekto o vás hovorí niečo, čo není pravda? Okamžite by ste to chceli napraviť. Okamžite. Aspoň ja neviem ako vy. Ale ja by som chcel veci, ktoré sa dotýkajú mojej osoby a niekto o mne klame alebo rozpráva zle, chcel by som, aby tieto reči prestali. Ako si vysvetlíte, že je tu Ježiš Kristus a je tu Boh Otec, je tu spása a Boh to dovoluje. Boh dovoluje, aby vyšla i táto vec. Prvá vec je, Ježiš stal z mŕtvych. A teraz sa pozrite na svet. Svet zaujme úplne iné postavenie a vyšle správu: ukradli ho. Ukradli ho. A tak títo strážnici, poprvé si musíme pozerať, bratia a sestry, tam sme čítali, že oni sa tak dobre zabezpečili, Židia,
velkňazi a vojaci a rímská ríša a kňazi a zákonníci a ich vojsko a ich strážnici sa tak dobre zabezpečili, že išli strážiť ten hrob. A nie, že len ho išli strážiť, bratia a sestry, tam je aj napísané, a oni odišli a zapečatiac kameň obsadili dobre hrob strážnymi. Tam dokonca dali aj pečať, rímskú pečať. Tento hrob nemôže nikto otvoriť. Viete, pod akým trestom? To je trest. Strážni vojaci, keď si tak čítate a pozeráte tú históriu a pod čím boli rímski vojaci, aké mali zodpovednosti, tak rímska stráž sa menila každé 4 hodiny. To není ťažké vydržať 4 hodiny stráži. Zaspali by ste. Každé 4 hodiny sa vymenila rímska stráž. Ale on tam píše, že ešte ho museli aj zapečatiť ten hrob. A viete, keď sa ide niečo zapečatiť, tak sa musí presvedčiť, že to tak je. Ako to idú hlásiť veliteľovi. Takže oni sa museli presvedčiť, že telo je v hrobe, všetko je v poriadku a že telo je tam a keď sa presvedčili, tak zapečatili ten hrob pečaťou, svetskou mocou. Tu vám chcem povedať ten kontrast. Svet môže robiť, čo chce. Aj Satan môže robiť, čo chce. Vstúpi do človeka a ide zapečatiť ten hrob. Ide ho zapečatiť. My musíme Krista držať v hrobe. Pretože Kristus Boh vyhlásil, že tretieho dňa stane z mŕtvych a tak urobíme všetko, čo je v ľudských silách, aby sme ho tam držali. Tak dáme stráž a dáme ešte aj pečať, rímskú pečať, ktorá je pod trestom smrti. Ak sa toho niekto dotkne, je pod trestom smrti. Pamätajte si na príhodu, keď apoštol Pavel bol vo väznici a začal chváliť pána a zrazu tým, keď chválil pána, tak dvere sa otvorili, väzenie bolo zemetrasenie, väzenie sa otvorilo, dvere sa otvorilo a ten, ktorý to strážil a bol vedúci nad tým väzením, tak si chcel zobrať život. No prečo? Prečo si chcel zobrať život, bratia a sestry? No preto, lebo mu to bolo súdené. On vedel, aj tak ma idú zabiť. Pretože som zle strážil a moji väzni poutekali. Pavel mu hovorí, nerob to, lebo všetci sme tu. Všetci sme tu. Nebudeš zabitý. Vojaci, rímski vojaci vedeli, že sú pod trestom smrti, keď im vezmu to, čo strážia. Bratia a sestri, a tu teraz vidíme, že je tu svetská moc a tu je Božia moc. Aj ty prechádzaš v živote úsekami, časťami, kedy úplne cítiš, že je tu svetská moc a je tu Božia moc a všetko to bojuje. Teraz Pán Ježiš stáva z mŕtvych, stal z mŕtvych. A oni povedia, učeníci ho ukradli. Tak sa porozprávajme trošku, kto sú tí učeníci. Ani jeden nemáme v Biblii napísané, ani v historických knihách, že boli nejakí vojaci. Nikto z učeníkov nebol vojak. A Peter vtedy pri Getsemanskej záhrade, keď vytasil ten nôž a chcel začať bojovať, tak asi nemal namierené na ucho. Čiže boli to rybári, boli to doktor, boli to, mali svoje zamestnanie, ale nikto z nich nebol profesionálny lupič, vrah alebo vojak. Boli to bežní ľudia, ktorí by sa... A boli plní strachu. Plní strachu, bratia a sestry. A predstavte si, že aj tak sa dá vyslať správa do sveta, ukradli ho. Ukradli ho. A tak Izraelom v Jeruzaleme sa rozšírila správa, Ježiša ukradli. Učeníci ho ukradli. Ale rozšírila sa aj druhá správa, stal z mŕtvych. Stal z mŕtvych. A viete, čo je nebezpečné a čo je neuveriteľné?
A oni vzali peniaze a urobili, ako boli poučení. A tá reč je rozhlásená u Židov až do dnešného dňa. Mnohí uverili, ukradli ho. Jednu vec, pozrite si, tu na není hádka o tom, či Ježiš existoval. Oni sa nepotrebovali hádať, či Ježiš existoval. To je 2000 rokov po pánu Ježiši Kristu. Teraz sa ľudia hádajú, existoval, neexistoval, bol Ježiš, nebol Ježiš, ja neverím, že bol Ježiš. Oni sa toto nehádali. To bola realita, pravda, to videli, tak toto bolo. Dokonca sa nehádali o tom, že či bol ukrižovaný. Ani o tom sa nehádali, že či bol ukrižovaný. Boli pritom, vedelo sa, celý Jeruzalém vedel o tom, že bol ukrižovaný. Ani o tom, že bol pochovaný. Ale hádalo sa o tom, či stal z mŕtvych. Či stal z mŕtvych. Biblia hovorí, že Satan je otec lži. Satan je otec klamstva. On vie, ako klamať a klame už 2000 rokov a klamal už pri Adamovi a Eve. Klamstvo sa rozšírilo. Klamstvo zabraňuje, aby ste sa dozvedeli pravdu. Aby ste sa dozvedeli pravdu. Myslíte si, že kňazi a zákonníci a Židia a Izrael a Rímania rozšírili správu? No my sme hrob strážili. A nie, že sme ho len strážili, sme ho aj zapečatili. Toto všetko sa udialo medzi zákonníkmi a Rímanmi. Choďte a strážte ho. Čo tam píšeme? Mária a ženy idú k hrobu a hovoria o čom? Kto nám odvalí kameň? Oni nemali ani potuchy o tom, že kameň bol zapečatený. Oni išli strážiť hrob, pretože ho zavreli a išli domov. A apoštolovia celí v strachu boli len vo svojej izbe schovaní a čakali, kto im zabúcha na dvere. Bratia a sestry, ja si pamätám na čas, kedy som v Amerike dostal vodický preukaz a tak som išiel po diaľnici, to bolo už 30 rokov dozadu. A viete, tam som ani policajtov nevidel a vojakov to už vôbec nie. Pred tými 35 rokmi. A bol som prekvapený, prišiel som z komunistickej krajiny a policajt nikde, život beží. A sem tam ste ich videli na diaľnici. A tak som išiel na diaľnici a išiel som rýchlejšie, než som mal a zrazu ako jastrab za mnou policajtské auto. Rozsvietilo sa. Svetlá a to už teraz robia aj tu. Zozadu vám prídu, zasvietia, odstavia. A pán policajt ma odstavil nabok a dal, išli ste rýchlo a vypísal mi papierik. Tam sa neplatí hneď. Tam sa pozve pred súd. Idete pred sudcu. Môžete poslať peniaze poštou, alebo to vyplatiť, aby ste to... Ale tak som počul, že keď pôjdete tam, takže vám odpustia. Alebo dajú vám menej. No a ako každý jeden chceme ušetriť nejaké peniaze. Tak som tam šiel presne na určitú dobu, určitý čas, prekde som vošiel do súdnej miestnosti, tam pozerám, tam nás bolo možno dvakrát viac, ako je tu teraz, dobrých 60-70 ľudí. A ja, mladý chlapec, 25-ročný, z komunistickej krajiny, som tam zažil prvý šok. Prišiel ten, ktorý chodí pred sudcom, prišiel do tej miestnosti, kde nás bolo asi 60, a povedal, ladies, slečny, ktorí ste v minisuknách a muži, ktorí ste v krátkych nohaviciach, môžete vstať a odísť. Sudca s vami debatovať nebude. A ja, z komunistickej krajiny chlapec, ktorý sme počuli, aká je to nemravnosť v tej Amerike,
aká je to zloba, aké je to všetko zlé. Vrajím si, čo sa to tu deje? A ľudia pekne vstali poslušne a išli si dať nový termín. No prečo takto nemôžete ísť? Pred sudcu. Je to neúcta. Nebudete ovplyvňovať sudcu. A tá druhá vec potom je neúcta. To bol prvý šok. Ale druhý šok bol, alebo šok, no neviem povedať, či to bol šok, ale sa mi to páčilo. A to bolo, že keď niekto mal ten súd a sa sťažoval, že neprávne dostal pokutu, tak musel zdvihnúť pravú ruku nad Bibliu alebo položiť na Bibliu a slúbiť tam. Budem hovoriť pravdu, nič len pravdu, tak to už vieme, nie? Z Božieho slova. Budem hovoriť pravdu a nič len pravdu. Ale mňa zaujala tá tretia vec. A tá bola a celú pravdu. Spoznali ste sa už aj seba tu? Budem hovoriť pravdu, nič len pravdu. No to máme z Božieho slova, máme hovoriť pravdu. A potom oni tam dodali a celú pravdu. Prichytili ste sa, že niekedy poviete len trochu pravdy? Aby sa zmieril trest, poviete len trochu pravdy? Aby ste ovplyvnili druhých ľudí, poviete len trochu pravdy? Viete, kedy sa najťažšie zistí, keď človek klame alebo nie? Keď sa povie 50% pravdy, 85% pravdy a zvyšok sa klame, vtedy sa človek zamotá. Bratia, sestry, toto je satanová taktika. Toto je satanová taktika. Tak to začal pri Eve Adamovi šťastí pravdu. Urobiť pochybnosťou Hospodina. Nepovedať úplnú pravdu. Títo tu vyšli so správou, s klamstvom. Ako, môj priateľ, ako ty 2000 rokov neskôr pochopíš, kto má pravdu? 2000 rokov sa toto stále ešte hovorí v Izraeli. Ukradli ho kresťania. Ukradli ho apoštol. Viete, čo bol jeden človek, všetci ho poznáte. A jeho meno bolo Saul. A viete, že Saul bol pri tom, keď kamenovali Štefana. A Saul bol ten, ktorý uveril tejto správe. Uveril správe, prišli apoštoli a ukradli Ježiša. Saul bol ten, ktorý neveril v skriesenie Pána Ježiša Krista. Neveril, že Ježiš Kristus je Boží syn, ktorý prisiel podľa proroctiev. Saul neveril tomu. Uveril lži. Uveril klamstvu. A dokonca tento muž Saul prenasledoval koho? Všetkých tých, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista a hádzali ich do väzenia. Čo si myslíte, odkiaľ dostával informácie? O tom, že je to sekta, ktorú treba zničiť, lebo kážu Pána Ježiša Krista. Povedali mu len zopár polovičnú pravdu. Nie celú pravdu, ale polovičnú pravdu. Možno tri štvrte pravdy. Ak som vám povedal, o Ježišovi sa v Izraele nehádalo, či bol, či robil zázraky, či nerobil, či skriesil z mŕtvych. Tam sa nehádalo o tom, či bol ukrižovaný. Ale ťažko chápali, že stal z mŕtvych. Ale Pán Ježiš stal z mŕtvych, ukazoval sa učeníkom, ukazoval sa 400 alebo 500, je to tam písané, ostatným ľuďom. Pán Ježiš sa ukazoval a jedného dňa, bratia a sestry, Pán Ježiš sa ukázal aj Saulovi. Saul. Ako poznať pravdu? Ako poznať pravdu? Pravdu spoznáte tým, že sa stretnete s Ježišom. Pravdu spoznáte, keď sa stretnete s Ježišom. Viete, Matúš 24 nám hovorí, ako to bude pred príchodom Pána Ježiša Krista. A prvá vec je, ja vám to prečítam.
Apoštolovia ukazujú na ten úžasný chrám a hovoria, pozri sa, a Pán Ježiš hovorí, všetko to bude zničené. A keď sedel na Olivovom vrchu, 3. verš 24. A keď sedel na Olivovom vrchu, pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli, povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta, skonania veku. A Ježiš odpovedal a riekol im, hľaďte, aby vás niekto čo? Nezviedol. Nezviedol znamená, neoklamal. Nedajte sa oklamať. Nedajte sa oklamať. Pán Ježiš tu hovorí, v posledných časoch príde taký nátlak informácií na tento svet, že ľudia budú veľmi oklamaní. A Pán Ježiš hovorí veriacim ľuďom, máte Božie slovo, čítajte ho, verte mu, verte mu. Posledná doba bude poznačená tým, že bude plno klamstiev a vy nebudete vedieť, čomu máte veriť. Čomu, komu máte veriť. Ináč sa píše taktiež v Biblii, v Božom slove, že taká silná bude toto klamstvo, a to v 7-ročnom utrpení, že falošný prorok, šelma, budú robiť zázraky, uzdravovania a všetky tieto veci. Tak silno, že dokonca aj veriaci by mohli byť zvedení. Milý brat a sestra, tu máme príklad, Pán Ježiš Kristus stáva z mŕtvych, žije, ale zrazu je tu pustená správa do sveta, ukradli ho. Je zvláštne, že Pane, prečo si ich všetkých nezabil? Veď kazia to dielo, ktoré si ty dokonal. Ako spoznať, čo je pravda? Znova idem k apoštolovi Pavlovi. Apoštol Pavel toto všetko počul. Aké klamstvo? Kdeže cirkev? To sú tí, ktorí bojujú proti nám. A apoštol Pavel sa stretáva s Pánom Ježišom Kristom a toto by som povedal všetkým nám, bratia a sestry. Keď nemáte v niečom jasno, stretnite sa s Pánom Ježišom Kristom. Sadnite si, vezmite Božie slovo, čítajte. Ak sa vám niečo zdá stále nejasné, vezmite si brata alebo sestru, čítajte. Ak sa vám stále zdá niečo nejasné, choďte za kazateľom alebo za vedúcimi zboru. Čítajte to spolu s nimi. Preštudujte, či je to tá správna, či je to tá cesta. Pretože ako vidíme, Pán Boh necháva, aby zlo išlo a pokračovalo ďalej. A na druhej strane stále pamätajte, Satan je otec lži, ktorý bude klamať, aby vás nechutil, zničil a ubral na inú stranu. Boh vám zanechal Božie slovo, aby sme ho čítali, aby sme podľa neho išli. Príde doba, kedy bude strašný nátlak na veriacich, aby sme všetko prijali. Všetko. Není problém. Veď sa na nás usmievajú, to sú dobrí, milí. Pán Ježiš nikoho neodsudzuje. Pán Ježiš odsudzuje hriech. Pán Ježiš volá k sebe. A tak každý, ktorý chcete poznať pravdu, zavolajte, Pane Ježišu Kriste, Pane Ježišu Kriste, príď. Počul, že niektorí vravia, svedčia, že ho videli. Vravia, svedčia, že ho videli. A skončím týmto príkladom. Jednej starej na pošte bol dlhý zástup. Niečo sa tam vybavovalo a bolo tam dosť ľudí. A ľudia boli nervózni a nadávali a rozprávali, ako sme tu dlho. A jedna tetuška si tam spievala a ďakovala Bohu. A bola iná než ostatní. A jeden biznismen za ňou povedal, prosím vás, nemôžete predsa veriť na tie bájky, že Ježiš nasýtil 5000, 4000, uzdravil všetko. Toto vy predsa nemôžete veriť na tieto bájky. A ona mu povedala, nebola som tam, keď Ježiš Kristus to urobil. Ale bola som tam, keď Ježiš Kristus spasil môjho muža. Stretnutie s Ježišom. Stretnutie s Ježišom. Bola som tam, keď môj muž namiesto toho, že donášal domov fľašky alkoholu, začal domov nosiť rožky, chleba, maslo. Bola som tam.
osobné stretnutie s Ježišom. Takýchto ľudí neuklameš, Satan. Tí, ktorí prijali znovu zrodenie a ktorí videli Krista pracovať, takých neuklameš. Ten muž, ktorý bol biznismen a venoval sa všetkému možnému, aby zarobil čo? Peniaze. A tam sme to slovo peniaze preskočili, bratia a sestry. Peniaze, veľmi niečo nebezpečné. Peniaze. Peniaze. Doporučil by som ti veľmi. Chceš vedieť, čo je pravda, pretože pravda vyslobodzuje. Zavolaj k Ježišu Kristu. Ty, ktorý si ako ten biznismen, ktorý sa posmievaš Biblii a všetkému. My hovoríme, že Ježiš stal z mŕtvych, prežili sme to. Zavolaj k nemu a presvedč sa sám. On ti ukáže, že žije, že stal z mŕtvych. Postaneme, bratia a sestry, a poďakujeme, drahý nebeský Oče. Náš nebeský Oče, prosím ťa, použij si i toto slovo, ktoré sme čítali. Aby sme si uvedomili, Pane, že sme a budeme pod tlakom odstúpiť od viery, pod tlakom spochybniť Tvoje slovo, pod tlakom neveriť Tvojmu slovu, Pane Ježišu. Ale Ty si povedal, že Ty si dokonovateľom našej viery a to je to úžasné. Tak ťa chválime za dnešný deň. Pomôž nám, Pane, aby sme boli viditeľnými svedkami, že Ty žiješ. V mene Pána Ježiša Krista o to prosíme. Amen. Na záver budeme spievať pieseň číslo 21. Pieseň číslo 21. A po tejto piesni ukončíme požehnaním. O veľký Bože.
príjmite toto požehnanie. Ale Boh každej milosti, ktorý nás povolal do svojej večnej slávy v Kristu Ježišovi, keď ešte málo potrpíte, On sám vás dokoná, upevní, zmocní, položí na pevný základ. Amen.